Dobrý, zdraví vás Merlila SRO. Chcem vám ukázať spojaznenie našej pece, ktorú už používame 2 roky na starý olej, s tým, že vonku je zimné obdobie, minus 10 stupňov v nekúrenej garáži, v tejto je momentálne 16,2 stupňa. Zápojenie pece je úplne jednoduché, bezproblémové, čo zvládne hociaký mechanik alebo osoba, ktorá sa len trochu tomu rozumie. Táto pec je u nás v servise už 2 roky. Používa sa každý deň cca 7 hodín. Spojaznenie pece je úplne jednoduché, nepotrebujete k tomu nejakú odbornú technickú zručnosť. Do pece dáme misku, krúžok, deflektor. Samozrejme, miska musí byť vyčistená za každým, jak sa znovu spúšťa pec. Nalejeme cca deci a pol nafty. Trysku, ktorú skontrolujeme, či náhodou není zanesená. Zapojíme ju do čerpadla, ktoré podáva olej. Kuskom papiera alebo handry, ktorú zapálime, hodíme do spalovacej komory. Prikryjeme. Zapneme. Olej sa spúšťa až po zohriatí peci, kedy sa spustí ventilátor. To vám názorne predvedeme. S tým, že olej sa nalieva do tejto nádoby, ktorá má objem 25 litrov. Najlepšie cez kuchynské sitko, ktoré zachytí hrubú nečistotu z oleja, ktorý ste vypustili zo starých aut. Pokiaľ sa nám pec zohreje, tak doplníme nádobu. Táto nádoba nám vydrží cca 1 deň kúrenia. Záleží od toho, na aké kilowaty si nastavíte čerpadlo.
Čerpadlo má 3 polohy, 8, 19 a 30 kW. Podľa toho, na ktorú polohu otočíte potenciometer, tak takou rýchlosťou sa krúti zubové čerpadlo, ktoré je dole vnútri v nádobe. Teplota pece Pec sa spustí cca po 10 minútach po zapálení nafty, kedy sa spustí ventilátor a vtedy začnete regulovať dávkovanie oleja. Vec má takisto bezpečnostné prvky proti pretečeniu, keby ste náhodou nevyčistili misku, na ktorej horí. Je miska proti pretečeniu, kde automaticky pri pretečení sa naplní a vypne čerpadlo. Tým pádom sa vám automaticky zastaví dávkovanie oleja čerpadlom a pec vychladne. Misku zasunieme pod uvedený otvor pod pecou. Takisto pec má čidlo proti prehriatiu. V prípade, ak by pec dosiahla viacej stupňov, ako 90, takisto vám vypne čerpadlo a pri vychladení pece bude treba stlačiť tlačítko Reštart. Pri zapchaní trysky, aby vám olej nevytiekol na zem alebo nepretiekol vám, tak sa vracia späť do nádoby zbernej. Počkáme, kým sa pec spustí. Táto pec je v podstate spoľahlivé jednoduché zariadenie, ktoré riadi elektronika. Nemusíte sa báť, že by vám mohla gara zhoreť, pokiaľ budete dodržovať všetky bezpečnostné predpisy, ktoré sú v návode na použitie, tak sa nemôže nič stať. Dáme tam trochu oleja, nech sa to rozhorí trošku skorej. Takisto v tejto peci si môžete zakúpiť ekonomizer, ktorý vám vlastne zhodnocuje ešte všetko teplo, ktoré sa vám dostáva do komína. To je cca 40 až 50% tepla vám ide do komína von. S tým, že toto teplo dokážete zúžitkovať buď v tej miestnosti, z ktorej kúrite, alebo v miestnosti, ktorá nie je, kde sa nachádza zariadenie. Peci sme predali viac ako 50-60, takže nie je problém so servisom, takisto aj s náhradnými dielami.
ale nestáva sa nám, že by tam boli nejaké problémy alebo že by sa niečo kazilo. Teplota približne v tejto miestnosti za 2 hodiny. Teraz pustil akorát ventilátor, môžeme pustiť dávkovanie oleja. Máme to na 19 stupňov. Čiže spustenie tejto peci na polovičný výkon v tejto miestnosti 8x10 metrov je cca 32 stupňov za 2 hodiny. Pri vonkajšej teplote -10. 5 cca po pol hodine od spustenia na polovičný výkon má momentálne v miestnosti máme príjemných 21,8 stupňa. Teplota pece a fúkaného vzduchu je 392 stupňov. Teplota komína po polhodinovom spustení takisto je 154 stupňov, čo vám ide zbytočne komínom von, ktoré by ste mohli zužitkovať ekonomizerom, ktorý si môžete takisto u nás zakúpiť. Všetko príslušenstvo, ako aj náhradné diely k peciam, ako aj samotné pece máme skladom, takže nie je problém v prípade akékoľvek poruchy alebo otvorenia nejakej novej prevádzky. Pec má certifikát Európskej únii a schválená a testovaná Slowbackerou. Teplota pece v okolí, ako aj na nej, je dosť bezpečná. Vidíte aj podľa teplomera 26,7 stupňa. Čo znamená, že nemali by ste dojsť k úrazu, jej konštrukcia je bezpečná. Vykurovaním takouto pecou ušetríte náklady na haly, priestory, sklady, servisy. cca pri vykurovaní plynom je to okolo 1000 eur. Spotreba tejto pece, čo sa týka elektrickej energie, je 100 W, keby ste mali zapnutú žiarovku na záchode. Čo znamená, že to je minimálne. Zákazníci, ktorí si túto pec zakúpili, sú maximálne spokojní. V podstate aj prevádzka je bezúdržbová, pokiaľ sa dodržujú všetky bezpečnostné predpisy, ktoré sú v návode na použitie. U nás zakúpené pece je servis 24 hodín denne, čo znamená, že môžete nás kontaktovať hocikedy, keď sa vám pec pokazí, lebo sú takí zákazníci, ktorí s tou pecou 24 hodín denne aj kúria. Ale môžete zakúpiť pec aj všelijakých iných odborníkov, ktorí poskytujú záruku po prvý rok a potom vám nezdvihnú telefón a položia vám. A náhradné diely si máte vyrobiť na sústruhu. Na pec je záruka, ktorá je daná výrobcom. Tieto pece predávame 3,5 roka a máme s nimi dobré skúsenosti. Všetky ostatné informácie nájdete na www.melilla.sk. Vypnutie pece je takisto bezpečné a jednoduché. Vypnutím tlačítka sa automaticky zastaví čerpadlo a pec cca do 3 minút prestane horeť plameň.
na miske. Pec ešte dochladí spaľovacú komoru na požadovanú teplotu po cca pol hodine, aby bola možná demontáž zariadenia alebo demontáž prvkov zariadenia,